Pozdravujem všetkých sledovateľov, všetkých fanúšikov stránky Masto King. Ideme sa baviť o strave, o základných princípoch, rozoberieme si jedálniček komplet do diety, cez raňajky, cez obed, cez predtréningové a potréningové jedlo až po jedlo pred spaním. Poradíme vám, ako vylepšiť svoju dietu. Takže raňajky sú úplne najdôležitejšie z celého dňa pre športovca, či už kondičného alebo vrcholového kulturistu. Raňajky jednoznačne najdôležitejší energický príjem po spánku, kedy telo je v potravinovom deficite, potrebuje doplniť všetky dôležité živiny do organizmu. Pre mňa osobne teda najdôležitejšie, ja preferujem po prebudení šálok vody, buď 2-3 deci, niekedy aj 4. Voda je veľmi dôležitá, takisto telo 8 hodín prakticky nemalo zavlaženie, bolo v dehydratácii, preto treba doplniť tekutiny po spánku. Kľudne si môžete do tej vody hodiť šumivý celaskón, doplníte takisto aj vitamín C ráno. Potom nasleduje káva, ktorá má kofeín, v diete teda veľmi dobrý stimulant na zrýchlenie metabolizmu a pálenie tukových zásob. Čiže kofeín je veľmi dôležitý. Ja používam Nescafé alebo kávu Davidoff, to už je jedno, akú si zvolíte vy, akú máte radi. Sladiť, niekto sladí, niekto nesladí, obvykle tak trstinovým cukrom alebo medom, keď už niekto potrebuje sladiť. To je moje odporúčanie. Keď niekedy chcem sladiť, tak sladím medom. Najdôležitejšie k raňajkám sú teda komplexné sacharidy z ovsených vločiek, takisto ovocie, buď jablko alebo banán. Niekedy preferujem, momentálne máme na predajniach dostať jahody, takže preferujem aj jahody, v tých zimných mesiacoch teda pomaranč. Je to jedno, kto má aké ovocie rád, to si zvolí. Takisto je dobrý grapefruit, niekto má rád ananás. Do ovsených vločiek si zamieša. Potom je to srvatkový proteín, takisto treba doplniť do tela kvalitné bielkoviny a rýchle bielkoviny. Teda volím kombináciu vody, ovsených vločiek, ovocia. Miesto v raňajkách majú samozrejme aj zdravé tuky, ktoré čerpám z orechov, buď z vlasky alebo z lieskových. Takisto to môžu byť kešu orechy alebo mandle, samozrejme nesolené. Takisto to v malom množstve môžete doplniť do tých raňajek. Keď si spravíte tú mysli, misku plnú vitamínov, nejakých 15-20 gramov orechov na raňajky, takisto veľmi vhodných. Keď už teda nastupujú sacharidové vlny a tá dieta je prísnejšia, uberáme aj na tých tukoch, tak tie orechy samozrejme vylučujeme aj ovsené vločky. V týchto dňoch preferujeme na raňajky vajíčka, a teda vaječné bielka. Ja osobne teda 2 žltky ponechávam a potom používam 3 vaječné bielka. Alebo je dostať kúpiť ešte egg cheese, ktorý je vlastne tepelne opracovaný vaječný bielok, ktorý používam namiesto vaječných bielkov. Skombinujem si to. Takisto na raňajky komplexné sacharidy v podobe celozrnných chlebov. Je to burger, ja osobne používam. Majú ich aj v Lidli, nie v takomto obale, ale v inom. Každý, čo mu chutí. Môže to byť aj čierny chlieb alebo slnečnicový chlieb. Takisto to je zdroj zdravých tukov, keďže sú tam slnečnicové semená, alebo v Kauflande dostať kúpiť tekvičný chlieb alebo rôzne iné. Potom v Lidli je dostať kúpiť ten pohánkový chlieb, ktorý je vlastne zo všetkých tých zrn, je vlastne v takom obale, 500 gramové balenie, ten je tiež veľmi dobrý celozrnný chlieb. Takže na raňajky veľmi dôležitý, zrovna sa budem opakovať, pri sacharidových vlnách vylučujeme sacharidy, čiže zase iba bielkoviny, proteín, vajíčka. Niekto má rád na raňajky tvaroh, ja osobne teda preferujem rýchlejšie bielkoviny z vajec. Ďalej by som prešiel k 10., ktorá je vlastne medzi obedom a raňajkami. Tu je miesto na proteínový shake, ktorý si zarábam s nízkotučným tvarohom, 250 gramov, plus ovocie podľa chuti. Niekedy použijem banán, niekedy použijem jahody. V nízkosacharidových dňoch nepoužívam ovocie, používam len tvaroh a vysokopercentný srvatkový proteín, trošku arašidového masla na chuť a samozrejme ako zdroj zdravých tukov. Zamixujem. Toto je vlastne okolo 10. hodiny, moja 10. predtým ako začnem variť obed, začnem s prípravou obeda. Je to už na každom z vás, že aké ovocie použijete. Ja to takisto mením, niekedy jablko, niekedy jahody, niekedy banán.
Teraz si preberieme obed, povieme si, čo je dobré na obed vo výžive športovca, kulturistu, teda jednoznačné mäso, pretože z masa roste maso, jak hovoril niekedy Arnold Schwarzenegger. Najdôležitejšie teda kuracie prsia, aj lacná alternatíva, ďalej hovädzie mäso, ryby, niekto ľubí aliašskú tresku, niekto ľubí lososa, niekto ľubí pangasia, toho ja osobne teda nekupujem. Ani ho neuznávam, pretože som videl na internete výrobu tejto ryby a moc to nepreferujem. Aliašská treska mi chutí, ale spravidla teda 90% mäsa za rok je v mojej výžive kuracieho. Pripravujem ho na rôzny spôsob, či už v dietách alebo v objemovej príprave, vždy so zeleninou, buď s dusenou zvlášť, alebo teda v hrnci na spôsob číny, alebo už rôznymi ochutinami, napríklad koreniny, majorán, oregano, pažitka, petržlenom mám pikantné korenie. A samozrejme teda na olivovom oleji alebo na vode varené, keď už je prísnejšia dieta, sacharidové vlny, vtedy sa oleju vyhýbame, vtedy znižujeme percento tukov v strave, vtedy pripravujeme kuracie prsia alebo hovädzie mäso teda na prírodno, najmenšou teda dávkou olivového oleja. Ďalej je dôležitá teda aj v sacharidových vlnách rýža, ktorú cyklujeme. V nízkosacharidových dnoch sa jej vyhýbame, ale tak vo vysokosacharidových dnoch si doprajeme aspoň tých 70%. Váži mi teda osobne vždy v surovom stave. Chutí mi veľmi rýža basmati, je to rýža s nízkym glykemickým indexom, čiže vám nevyháňa hladiny inzulínu a je to veľmi dobrá náhrada tej hnedej rýže, ktorá obvykle teda nie moc dobre chutí, pretože obsahujete šupiny. Čo by som ešte dodal, teda zeleninu môžete použiť surovú, keď už ide sezóna, jar, tak je dobre použiť mrkvu a rôzne zeleniny, ktoré dostanete kúpiť, alebo teda v zimných mesiacoch aj mrazená zelenina je fajn, tie lepšie značky Findus alebo Bonduelle, to už je na každom z vás. Ja používam vždy zmes brokolice alebo mrkvy, hrachu, často používam aj surovú mrkvu, alebo si kúpim surovú hlavku brokolice alebo aj karfiolu. Používam takýto mix rôzny. Z tých obyčajných zelenín paprika, rajčina, cibula samozrejme na prípravu je tiež fajn. Takže každý čo si zvolí, ja to kombinujem a vždy to mäso pripravujem s inou zeleninou a inakšie kombinácie. Keby som ešte mal povedať k tým rybám, tak lososa toho skôr bez ryže a skôr so zemiakmi, len s pomarančovou alebo s citrónovou šťavou. Losos si pustí vlastné tuky, takže tam netreba vôbec používať olivový olej pri jeho príprave. Toho ale väčšinou konzumujem na večeru, pretože to mäso je ťažšie straviteľné, takže z obedu by som ho ja osobne vylúčil a používam skôr aliašskú tresku, keď sa jedná o obed. Ale ešte raz sa opakujem, kura je 90% obeda.